Zasielame vám energiu začiatku. S fixkou budeme robiť tú prvú časť a potom budeme pristupovať k vyfarbovaniu. Tie jednotlivé fraktálne okienka sú častice nášho vnútra. Rovno tuto po okrajoch, približne centimeter aj umelecké kresbičky. Toto bola moja prvá mandala fraktálová. To bol obrázok, kedy sme opäť absolútne intuitívne, aha, tuto je strom, to sme robili na jednom živom workshope. Keď krútiš papierom počas malovania, tak máš tendenciu manipulovať s okolím svojim. A keď sa stane pri tejto diagnostickej, že vyletíš takto z papiera, stop! Dievčatá, otvorte oči. Nádych, výdych, keď na teba príde v živote niečo, že sa cítiš ako v tom fraktáli, tak len nádych, výdych. Druhý fraktál už bola pohodka.